Sakrálne dominanty pulzujú v Košiciach duchovným životom. Medzi ne patrí aj chrám reformovanej cirkvi, ktorý nám odhalil fragmenty svojej existencie. Kalvínsky kostol na Hrnčiarskej ulici je podľa mňa veľmi zaujímavý práve svojou polohou, pretože sa nachádza zase na rozhraní vlastne toho starého mesta a hradieb vzniká vlastne v polohe na hradbách. Čiže musel sa od začiatku prispôsobovať niečomu, čo tu už bolo a stálo. A architekt tejto stavby musel reagovať teda na tie možnosti, ktoré mu boli poskytnuté. Čiže staval vlastne kostol na okraji, absolútnom okraji vlastne toho mesta a podľa predpisov, teda, ktoré boli v tom čase aktuálne. Najprv sa protestantské kostoly stavali v priestore pred hradbami a boli drevené. Až keď sa začalo s búraním fortifikačného systému, začali vznikať medzi hradbami alebo na hradbách. Kalvínsky kostol alebo reformovaný kostol na Hrnčiarskej ulici v Košiciach patrí do série tzv. Tolerančných kostolov, ktoré boli budované na prelome 18. a 19. storočia. A keďže šlo o kostoly protestantských cirkví, tak boli budované na okraji mesta, teda nie priamo na hlavnej ulici. A jedným takým typickým prvkom bolo to, že nemali väžu, ktorá by bola orientovaná smerom do hlavnej ulice. Teda ten pôvodný vzhľad kostola bol iný, ako ho vidíme dnes. V 17. storočí na mieste dnešného kostola stála mestská brána, ktorá bola prebudovaná na vojenský sklad. Ten bol neskôr prestavaný na kostol. V roku 1804 v tomto roku kúpili tento sklad, ten vtedajší vojenský sklad naši predkovia. V tom čase bol ten zbor malý, mal asi 206 členov, ale napriek tomu, že boli chudobní, kúpili tento vojenský sklad a postupne, ako im dovolila tá finančná situácia, prerobili tento sklad na kostol. Kalvínsky kostol bol budovaný v rokoch 1805 až 1811 na mieste stredovekej hradby, ktorá vznikla v 13. storočí a časť tohto opevnenia je dodnes zakomponovaná v severnej časti, kde sa prelína Kalvínsky kostol a tzv. Katov byt. Kostol bol postavený v klasicistickom štýle, orientovaný hlavným vstupom do uličky pri Miklušovej väznici, s tým, že v čele fasády ešte nebola vybudovaná väža. Tá bola postavená až v polovici 19. storočia. Išlo o menšiu zvonicu, ktorá ešte nemala dnešnú podobu. Bola to sakrálna stavba zo začiatku 19. storočia, ktorá slúžila reformovanej cirkvi, s tým, že neskôr došlo k niekoľkým úpravám, prestavbám, pričom sakrálna funkcia sa nemenila. Tento kostol je zaujímavý mimoriadne svojím takým historicko-architektonickým vývojom, kde máme dve také zásadné fázy vývojové. Prvá je klasicistická etapa, to je doba vlastne, kedy samotná stavba vznikala. V tom čase bol vlastne postavený veľmi jednoduchý kostol v tvare obdĺžnika, ktorý nemal väžu, fasády mal takmer hladké, len s jednoduchými lizénami. To bola vlastne prvá fáza a potom už po uvoľnení tých jednotlivých predpisov, ktoré vlastne obmedzovali týchto staviteľov protestantských kostolov, tak došlo na konci 19. storočia ku výraznej prestavbe. Vtedy kostol získal úplne novú uličnú fasádu, ktorá bola orientovaná smerom ku historickému jadru mesta. V tej druhej etape sa snažili orientovať hlavný vstup tak, aby stavba pôsobila ako tradičné stredoveké sakrálne stavby, ktoré boli orientované v smere západ-východ. Zatiaľ, čo tá pôvodná stavba bola koncipovaná na smer sever-juh, čo je viditeľné až pri vstupe do kostola. Kostol je síce postavený severo-južným smerom, ale jeho hlavná fasáda s vežou ako keby nás lákala uveriť tomu, že kostol má východozápadnú orientáciu. Čiže vôjdete do kostola a čakáte, že bude pokračovať vlastne smerom na východ, ale vlastne sa musíte otočiť a tam je vlastne tá hlavná loď, ktorá je orientovaná vlastne severne, severo-južne. Reformovaný kostol sa vyvíjal od začiatku 19. storočia, pričom sa menila jeho podoba
a na konci 19. storočia tou výraznou prestavbou sa stáva dominantou v tejto časti mesta a takým typickým prvkom historického jadra Košic. Pôvodný architekt tejto sakrálnej stavby nie je známy. Zachovali sa informácie až o realizátorovi druhej významnej rekonštrukcie. Veľmi zaujímavá je práve táto prestavba z konca 19. storočia, datovaná je spravidla rokom 1895. Veľmi je málo známych okolností ohľadom tej prestavby, ale dopatrali sme sa k tomu, že túto prestavbu kostola robil Jozef Munkáči. Tento stavebný majster využíval neskorý historizujúci štýl, ktorý odkazoval na stredoveké formy. Zaujímavosťou kostola je zvonová stolica, ktorá je staršia a je zakomponovaná do veže z roku 1895. Dodnes je možné na drevených prvkoch vidieť datovanie a mená stolárov, ktorí konštrukciu vyhotovali. Vrchol veže zdobí kovový kohút pochádzajúci zo 17. storočia, ktorý kedysi sídlil na veži domu svätej Alžbety. Kohút je typickým sakrálnym prvkom reformovanej cirkvi už v 16. storočí. S tým, že kríž sa používal buď na sakrálnych objektoch katolíckej cirkvi a občas možno vidieť aj u evanjelickej cirkvi. Kohút bol symbolom biblického príbehu o apoštolovi Petrovi, ktorý trikrát zaprel Ježiša v čase, keď kohút zakikríkal. Interiér vlastne nám zostal v tej klasicizujúcej podobe alebo klasicistickej, čiže je veľmi jednoduchý vzhľadom na to, že práve tie predpisy a tie stavebné zvyklosti tých protestantských cirkví dbali na tú jednoduchosť toho interiéru a nemá vlastne tú klasickú orientáciu, ako vidíme v klasických katolíckych kostoloch. Čiže máme tam veľmi jednoduchý interiér, ktorému dominujú vlastne empora napríklad, potom čo sa týka mobiliáru, tak je tam veľmi zaujímavá kazateľnica, intarzovaná Biedermeier. Jednoduchosť exteriéru a interiéru slúži na to, aby sa človek nerozptýľoval a zameral svoju pozornosť na priame spojenie s Kristom skrze písmo. V centre celého kostola je stôl a na ten stôl je potom vyložený chlieb a víno. Teda symbolicky to znamená Ježišova obeť, teda chlieb je telo Ježiša Krista a víno zobrazuje krv Ježiša Krista, tak to je uprostred cirkvi alebo uprostred kostola. A ďalšie centrálne miesto je kazateľnica. Odtiaľ sa zvestuje Božie slovo. Ľudia v laviciach sú vlastne zídení dookola. V strede je vlastne Božie slovo a ľudia počúvajú to Božie slovo, uvažujú, premýšľajú, spoločne sa modlíme, spoločne spievame. A ďalšou takou významnou súčasťou tohto nášho kostola je aj orgán. Sola scriptura, solus Christus. V preklade z latinčiny to znamená iba písmo a iba Kristus. To sú piliere, ktoré výrazne rezonujú v reformovaných cirkvách. Stačí, keď človek sa sústreduje na Božie slovo, na hlásané Božie slovo, na kázne a z čoho čerpá silu, vieru a nádej. Reformácia začala v roku 1517, keď nemecký teológ a kazateľ Martin Luther pribil na dvere chrámu vo Wittenbergu 95 tés. Tie kritizovali najmä predávanie odpustkov a vtedajší stav katolíckej cirkvi. Pre reformáciu bolo príznačné to, že reformátori sa usilovali o to, aby každý dostal Božie slovo v svojom rodnom jazyku. Ďalší prúd reformácie sa formoval vo Švajčiarsku prostredníctvom Ulricha Zwingliho a Jána Kalvína. Odtiaľ sa toto učenie dostalo aj do vtedajšieho Uhorska. Prišiel do Ženevy Ján Kalvín, ktorý bol Francúz. A on tiež bol zastancom reformácie, už aj v Paríži, aj vo Francúzsku. A začal reformovať celý systém a náboženský život, ale aj
aj celý život v tomto meste, v Ženeve. Tak ako v Európe tá reformácia najprv bola rozšírená, potom prišla protireformácia, potom prišli tie náboženské napätia a 30-ročná vojna. A toto všetko sme cítili a všetko aj v Košiciach. Keď hovoríme o reformácii a hovoríme konkrétne o našom predstaviteľovi Jánovi Kalvinovi, tak Kalvin nehľadal nejak svoju slávu. Ešte aj pred svojou smrťou mal nejaké želanie, aby bol pochovaný v neoznačenom hrobe. A jeho takým milým heslom boli slova, tej slova Soli Deo Gloria, to znamená jedine Bohu sláva. Vidíme pred sebou taký dosť zmenený obraz fasády Kalvinského kostola, na ktorý si musíme tak trošku zvykať. Vzbudzuje mnoho otázok. Dá sa na ne pomerne jednoducho odpovedať. Ide o štýlovú rekonštrukciu farebnosti fasády, aká bola vlastne súčasťou tej poslednej prestavby práve toho architekta alebo stavebného majstra Munkáčiho. Použil špeciálny tzv. Rímsky cement, ktorý vyzrievaním nadobúda charakteristickú terakotovú farebnosť. Čierne prvky doplňajúce fasádu počiarkujú stredoveký ráz kostola. Fasádu reštauroval aj skúmal reštaurátor magister Kuc, ktorý práve prišiel a identifikoval tú pôvodnú farebnú vrstvu alebo ten pôvodný rímsky cement, ktorý pokrýval tú fázu alebo teda tú fasádu z fázy konca 19. storočia. A naozaj poctivým spôsobom sa ju snažil zrekonštruovať a navrátiť ten pôvodný obraz tej pamiatky. Niekedy sme zvyknutí na to, že roky nejaká fasáda má nejakú farbu. Ale nemusí sa to zakladať na nejakej pravde. Pravda sa zistí až pri nejakom exaktnom výskume tých pôvodných historických vrstiev a pravdou je, keď sa to aj spätne zrekonštruuje. Reformovaný kostol na Hrnčiarskej ulici patrí medzi unikátne stavby práve svojim stavebno-historickým vývojom vo všetkých jeho detailoch, tak z exteriéru, ako aj z interiéru stavby. Je to autentická historická stavba, ktorá neprešla nejakými výraznými zásahmi v druhej polovici 20. storočia. Preto možno obdivovať dodnes všetky tie architektonické detaily z minulých storočí. Srdečne pozývame každého, kto bude mať záujem prísť do nášho kostola, sa modliť alebo sa pozrieť na náš kostol a aj tak byť bližšie k Bohu. Okrem domu svätej Alžbety v Košiciach, ktorý každý veľmi dobre pozná, tu máme aj množstvo iných veľmi zaujímavých stavieb a kostolov. Určite k ním patrí aj Kalvínsky kostol, na prehliadku ktorého by som vás srdečne pozvala.